Takže čaute, som tu zase, kto je Invasion Dog a vítajte pri dnešnom videu. Dnes si zahráme hru Hero Zero, ešte ja som si túto hru našiel na Steam a že rýchlo to natočím a proste, že ani neviem o čom to je, proste som to našiel a tak. Takže, ok, máme si tu vybrať pohlavie, tak ja si dám asi muža. Určite si dám muža. Ok. Takže hlava. To čo je? To radšej ne. Tak toto je celkom dobré. Účes. Takýto. Oči. Toto je celkom OK. Obočí. Takéto. A to je ono. Ne. Toto je ono. OK, toto je. Úsa. OK, toto môže byť ono. Oj. Dám si ho takéhoto Fauzy. Nechcem Fauzy. Dále. Meno hrdiny. Samozrejme, že Invasion Dog. OK. Invasion Dog. Rodil sa hrdina, vítej Invasion Dog. Zleknete to, ale žiadny kostým, žiadne prístroje, žiadne super síly, no nechceme tedy prvne promluviť činy. OK. Takže susedství potrebuje tvoju pomoc. Docela isté, klikni na přehled mise. Dříve mě sní jako z pohádky, v poslední měsících se však do Hubertova údolí blíži. Viete čo, ja strihnem zatiaľ. OK, takže my späť už hráme, takže klikni na hviezdu a začni svou první misi. Pohľadni sa susedství OK. Aha, 5 mincí, jasné. Dobre, môžeme ísť na to. Počkajte, ich nedokončím. Jasné. Pohľadni sa odmena, mise. Úroveň 2. Wow. Takže čo je toto? Konce, síla, zručnosť, intuície. Si dám zručnosť a kondície. Schopnosti. Skvělé, tvé schopnosti se zlepšily. Povedeš si teď v boji o něco lépe. Body schopnosti si takéž můžeš koupit přímo na mince. Za mince. Ale počkej, jak to vlastně vypadáš? Takhle si vylez na ulici? No, na čo? Jako... Počkajte, ja sa pozriem, koľko natáčame. 4 minúty. OK, kúp si v second handu něco na sebe. Second hand. OK. Chceš-li předmět koupit a oblec si přetáhni jej na osvětlené pole. Čekat. Aha. Župan. To sú naše peniaze. Tak samozrejme, že každý superhrdina musí mať kápu. Dobre, máme kápu. Teraz ešte potrebujeme... Čakajte. Ježiši. Fakt.
Fakt. No klikám na to a čo s tým mám robiť ako... To je ako... Vážne... Chceš si při mne kúpiť alebo si přetáhne... Aha! No ja som... Chápa. OK. Super, aha. Zaútočiť. Tak ale tu preskočím, ne? Vyhrali si souboj, si šampión. Wow. Dáme páni, vyhrali sme súboj. 5 plus 5 mincí. Díky souboje. Dobre, díky. Srdečne gratulujeme, výborne, dokončujú si úvod. Na svět potřebuje více hrdinek a hrdinu jak si ty. Odteď věnuj pozornost čerstvým vykričníkům, ukáž si, co dál dělat. Přijmi ještě malý dáreček do začátku tvé kariéry hrdiny. Získám 5 donatů. Získám 25% vylepšených misí. Dickers. Seznam hrdinských činů ti ukazuje, co všechno můžeš zažít. Jasné, dobré. 20 mincí, ďakujem. Takže tým, že sme hrdina, tak by sme si ešte museli ísť do second hand. Nové zboží. Stáhni předmět, aby si mohl. Čo je toto? Čo je toto? Yes, kamoškovia, yes. Kamoškovia, budeme po meste behať v takomto, v takýchto handrách. OK, beháme v takýchto handrách. Tvůj hrdina. Bam, sme doma. Takže mohli by sme si niečo vylepšiť. Sílu. Ešte 2 mince. Takže by sme mohli... Čakajte, koľko natáčame? 8 minút. Takže by sme toto mohli už aj ukončiť. Dúfam, že sa vám dnešný diel páčil. Ak áno, tak určite hoďte like, odber. A dúfam, že do komentárov mi napíšte, či chcete viac tohto Hero Zero. Dnes sme robili iba začiatky. Čo som si tu všimol, no tak môžete si tu pridať priateľov. Takže všetci, ktorí so mnou chcú hrať túto hru, nech pôjdu na Steam a stiahnu si hru Hero Zero a potom nech si ma pridajú a budete vlastne, že môj priateľ, tuto som si všimol. Takže ľudia, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a čau. Takže čaute, budem tu zas.